Taký 86-ročný pán hovorí svojmu lekárovi, že moja 29-ročná manželka čaká dieťa. A tak ten lekár mu hovorí, ja mám taký príbeh, môj kamarát je polovník a išiel na polovačku a už sedí na tom posede nádherný jeleň prišiel a on vybral tú flintu, tú pušku a zistil, že si zobral dážnik omylom. Tak si hovorí, no tak čo už, no tak namieril, dážnik sa otvoril a jeleň padol. A ten pán hovorí, no ale to musel streliť niekto iný. No to, co som vám chcel povedať.